Vysokoúčinný očný krém s obsahom japonského hodvabu, vhodný na každodennú starostlivosť o očné okolie. Sérum s obsahom kolagénu, vhodné pre všetky typy pleti. Pleť je viditeľne pevnejšia a zhydratovaná. Protivrásková maska s vysokohydratačným a vyživujúcim efektom, vhodná najmä v zimnom období. Intenzívne protivráskové sérum. Pleť je vyhladená, hydratovaná a tmavé škvrny sú redukované. Omladzujúci denný a nočný krém. Pleť si zachováva pružnosť, vrásky a linky sa vyhladzujú. Perfektne hydratovaná pleť vyžaruje mladistvý jas. Bohatá, výživná a ochranná textúra. Krém je určený na zrelú pleť, ktorá vyžaduje dokonalú výživu. Očný krém s jemnou a hodvábnou konzistenciou. Má protivráskový, vyplňujúci a zvláčňujúci efekt. Mnohoúčelový krém s bohatou a hustou textúrou. Aplikuje sa na celé telo, tvár a ruky. Krém na tvár pre veľmi suchú až atopickú pleť. Znižuje pocit pnutia a zároveň chráni pleť pred nepriaznivými vonkajšími vplyvmi. Ochranný a výživný krém na tvár a telo. Krém intenzívne hydratuje suchú pokožku oslabenú nepriaznivými vonkajšími vplyvmi ako napríklad vietor a chlad. Krém pre veľmi suchú pokožku ju nielen chráni pred vonkajšími vplyvmi, ale aj vyživuje, hydratuje a zanecháva zamatovo hebkú.